Štrukturovaná myseľ. Čo si pod tým predstaviť? Predstavte si, že viete hoci čo, čo vidíte, alebo dokonca aj cítite, rozbiť na jednotlivé princípy štruktúry, na prvky, ako matematika, rozbiť čokoľvek do rovnice, kedy viete v približneho sa nejde čísla a dosať operácie k tomu. Ale čo je tá štrukturovaná myseľ? Viac menej to nie je nová vec. Strelil som sa s tým v manažmente pod pojmom procesné myslenie. To znamená, mám nejaký proces, napríklad ako sa robí nejaká činnosť v továrni alebo vo výrobe a potrebujem z toho robiť schému. Schému, čo robiť kedy, ako sled krokov. V IT sa to nazýva algoritmické programovanie alebo aj algoritmické myslenie. Vtedy potrebujete sa zamyslieť, čo chcete urobiť v tom programe a rozbiť ho na jednotlivé kroky, na jednotlivú schému, na grafy, na UML diagram. A tým pádom sa udeje to, že viete urobiť ten program. Všimol som si, že veľmi málo ľudí má niečo takéto a nie preto, že by to nemohli mať, ale preto, že to nechcú trénovať. Zdá sa to ako zbytočné. Ale to veľmi, veľmi geniálne. A vedomil som si, že práve toto je jedna z vecí, ktorá mi najviac pomohla v živote. Čokoľvek si rozbiť do štruktúry, a tým pádom, vďaka tomu, že je to v štruktúre, to je veľmi ľahko pochopiť, veľmi ľahko vysvetliť a veľmi ľahko spolupracovať. A takto do štruktúry sa dajú rozbiť nielen technické veci a mechanické aj tie veci, ale napríklad aj vnímanie ľudí, ich pocity, ako sa správajú rečtela. A to je zkrátka úplný svet, keď zrazu tušíte, na čo druhá strana myslí, podľa toho, ako reaguje. Pretože aj rečtela je vlastne... Aplikácia štruktúrálneho myslenia v praxi. Predstavte si, že sa ositnete vo svete, kde zrazu dokážete veľmi veľa vecí rýchlo pochopiť. Chápete rýchlejšie ako iní. Od mechaniky cez IT až po sociálne vzťahy, biznis komunikáciu. Otvára sa tiež úplne iný svet a je to vlastne veľmi príjemný svet. Len je to aj náročné, pretože keď viete viac ako iní, ale nedokážete im to povedať tej si veľmi veľa vecí potrebujete nechať pre seba a no, byť jemný, pomalý a diplomatický.